Duha vodopije pochádza zo slovenskej povery, v ktorej ľudia verili, že duha sa objavuje po búrke, aby pila ich vodu. Duhy boli vtedy aj symbolom prísľubu medzi nebom a zemou, kedy nebesa vlastne slúbili zemi, že nepošlú na zem ďalšiu katastrofu. Priestorová forma sa nachádza v Smíšanoch pri vstupe do slovenského raja v regióne Spiš. Tento región je pre mňa veľmi blízky, keďže tu vyrastala moja prababička a zároveň celá moja rodina po niekoľko generácií je zviazaná práve s týmto regiónom. S touto inštaláciou ma viaže rodinné puto práve vďaka týmto dreveným kulatinám, ktoré pochádzajú z chalúbky po mojej prababičke. Teda dá sa povedať, že ich chalúbka sa presunie len pár krokov. Tak ako dúha tvorí most medzi nebom a zemou, tak v tejto inštalácii divák môže vojsť dovnútra a ocitnúť sa takto v medzipriestore. Situovanie formy tvorí rám medzi východom a západom slnka. A môjim zámerom bolo, aby návštevník mal pocit nebeskej klenby. Jednotným významom je spájanie. Spájanie človeka a spoločnosti, kultúry a prírody a nakoniec symbolom jednoty.